Informačné centrum pre osoby so sluchovým postihnutím uvádza Už vyše 6 storočí korunuje územie starej gemerskej župy, bohatej na rudonosné žily, mohutný hrad. Na samom okraji slovenského Rudohoria strážil krajinu i dôležité obchodné cesty z juhu na Spiš. Podľa starej povesti hrad postavil chudobný ovčiar, nálezca zlatého pokladu. Pozemky na stavbu dostal od kráľa, ktorému daroval obrovský diamant. Ovčiar sa volal Bebek a bol zakladateľom známeho feudálneho rodu. Romantická legenda nezodpovedá historickým faktom. V skutočnosti hrad dala postaviť okolo roku 1320 bohatá rodina spišských magnátov Mariášiovci. Z najstaršej hradnej stavby sa zachovala len táto, neskôr postavená hradná väža a časť paláca, ktorý slúžil reprezentačným účelom. Mocní a bojovní Bebekovci, spomínaní v povesti, získali hrad až po polovici 14. storočia. Dobre vybudovaná pevnosť, obohnaná silným opevnením, sa stala na 2 storočia ich rodovým sídlom. Zo stredovekých interiérov sa zachovali len klenuté pivnice pod hradným palácom. Až pred polovicou 16. storočia začal František Bebek významnú prestavbu hradu. Jej charakter určilo najmä blízke nebezpečenstvo tureckých armád. Pôvodne stredoveký hrad doslova obkolesil opevnením s 3 nárožnými baštami. V modernej pevnosti sa uplatnili všetky novinky vo vedení vojen. Na uliatie týchto diel boli použité zvony zo širokého okolia. Nesú meno majiteľa hradu a podpísal sa na ne aj ich tvorca, kovolejec Hans z Levoče. Po dočasnom panstve často sa striedajúcich hradných kapitánov získala v 17. storočí hrad do majetku vplyvná a bohatá rodina Andrášiovcov. V dolnej časti hradu započala nová výstavba. Najprv vzniká ubytovňa pre posádku a ďalšia hradná brána.
Mikuláš Andráši prepojil jednotlivé objekty do súvislého celku. Nechal postaviť aj nový vstup s predsunutými neskoro renesančnými arkádami a dobudovať nové obytné krídlo. XVIII. Storočie prinieslo len drobné zmeny. Ich cieľom bolo zvýšiť lesk a honosnosť sídla. Pred vstupom do hradu vzniklo čestné nádvorie. Vytváralo priestor pre pompézny barokový ceremoniál, ktorý sprevádzal vítanie zámockých hostí. V samom závere 18. storočia bola renesančná bašta prestávaná na kaplnku. Triumfuje v nej klasicistická fáza baroka, nazývaná slohom Ľudovíta XVI. V 19. storočí po veľkom požiari Andrášijovci hrad síce opravili, dali však prednosť bývaniu v pohodlnejších okolitých kaštieľoch. Hradné objekty spolu s inventárom premenili na rodové múzeum. Vzniklo tak jedno z najstarších múzeí na Slovensku, ktoré uchovalo pôvodnú podobu feudálneho bývania. V hradnej kuchyni s otvoreným ohniskom neprišlo k veľkým zmenám od hlbokého stredoveku. Atmosféru minulosti, ktorou dýchajú všetky priestory, dokresľuje aj inštalácia dávnovekých zbraní. Časti brnení, halapartne, patizány a originálne strelné zbrane predstavujú širokú paletu výzbroje používanej od 16. storočia. V pôvodne zariadených interiéroch sa možno stretnúť s viacerými zaujímavosťami. Pri mnohých predmetoch je dokázateľný domáci slovenský pôvod. Túto pozoruhodnú kachľovú pec zhotovili banskobystrickí majstri. Zo Spiša pochádza bohato zdobená baroková skriňa zo začiatku 18. storočia. Tento nábytok s intarziou a umeleckým kovaním pochádza zasa z okolitej gemerskej dielne. Vo všetkých miestnostiach sa stretávame s dokumentami z minulého života na hrade. Jednotlivé predmety každodennej potreby i umelecké diela pretrvali a žijú naďalej, i keď často v nových súvislostiach. Do prúdu času dávno zapadli činy ľudí, ktorí v minulosti hýbali svetom svojou túžbou po sláve, moci a bohatstve. Zostalo len mlčanlivé svedectvo, ktoré hlása silu tvorivej vôle. Blížia sa vianočné sviatky a možno niektorí z vás sa zapodívali myšlienkou navštíviť našich bezprostredných susedov, či už v Rakúsku, Nemecku, Poľsku, Viedni alebo Českej republiky za účelom nákupov darčekov pre svojich najbližších.
Nezaškodí si preto priblížiť vyhlášku Ministerstva financií Slovenskej republiky číslo 17 z roku 1994, ktorá hovorí o oslobodení tovaru od dovozného cla. Samozrejme, keď chcete vycestovať, potrebné je si pred cestou skontrolovať, či máme všetko v ceste potrebné. Prvoradou podmienkou na vycestovanie mať platný slovenský cestovný pás. Je tu ďalšia možnosť, že môžeme vycestovať a na pás predchádzajúcej spoločnej republiky, ktorý však musí byť pásovými orgánmi v mieste trvalého bydliska označený ako pás ako pás cestovateľa Slovenskej republiky. Až splňame túto podmienku, vymeníme si peniaze a toho ktorého štátu a do zahraničia môžeme vycestovať. Ďalšia potrebná vec je povinná výmena peňazí a hodnota, za ktorú tovar si môžeme doviesť bez toho, aby sme toto clo platili. Čiže na nákup darčekov môžeme použiť prostriedky vo výške 3000 korún na osobu. Ako náhle sa rozhodneme kupovať si nejaké kompenzačné pomôcky pre seba alebo pre svojich najbližších, manželku a deti, hovorí nám o tom táto hore spomínaná vyhláška. Dovolte mi citovať paragraf 79, jeho úplné znenie. Od cla sa oslobodzuje tovar špeciálne určený na zabezpečenie plnenia základných životných potrieb, na vzdelávanie, výchovu, vedecké, kultúrne alebo športové účely, na zvýšenie životnej úrovne zmyslovo, mentálne alebo ťažko telesne postihnutých osôb, ak sa dováža. Po A, postihnutými osobami pre ich vlastnú potrebu, alebo právnickými osobami, ktorých hlavnou činnosťou je vzdelávanie a výchova postihnutých osôb alebo poskytovanie starostlivosti týmto osobám. Teda, čo si vysvetlíme pod pojmom základné životné potreby? Pod pojmom základné životné potreby v aplikácii na našich sluchovo postihnutých občanov rozumieme tie kompenzačné pomôcky, ktoré im čo najviac pomáhajú zaradiť sa do bežného života občanov tohto štátu. Žiaľ, v tejto vyhláške nie sú tieto kompenzačné pomôcky pre sluchovo postihnutých občanov taxatívne vymenované. Nájdeme ich v prílohách 1 až 15 tejto vyhlášky, ktoré by sme mohli aplikovať prílohu číslo 1 tejto vyhlášky, ktorá hovorí o tovare na vzdelávanie, výchovné, vedecké alebo kultúrne účely. Prípadne prílohe číslo 12, kde sa hovorí o zozname osobných vecí cestujúcich. Pod bodom U sú spomínané iné predmety preukázateľné slúžiace na uspokojenie osobných potrieb občana. Žiaľ, nepodarilo sa nám taxatívne dostať tieto naše pomôcky do tejto vyhlášky, tak ako je to pri občanoch telesne postihnutých alebo zrakovo postihnutých. Avšak
Zväz vyvoláva stále stretnutia a snaží sa o to, aby tieto pomôcky boli takto do tejto vyhlášky a zákona zamontované. Sú to zaujímavé informácie. Nepočujúci mávajú často s týmto problémy. Mohli by ste nám povedať, ako to vypadá, keď napríklad zdravotne postihnutý v zahraničí dostane nejaký dar, potom musí alebo nemusí platiť clo? Ja by som si dovolila citovať paragraf 81 už spomínanej vyhlášky, ktorý hovorí, že podmienky uvedené v paragrafe 80 sa neuplatňujú, ak je tento tovar postihnutým osobám alebo právnickým osobám uvedeným v paragrafu 79 písmenu B zahraničnými osobami darovanými. Aby sme lepšie pochopili tento paragraf 81, musíme si prečítať aj paragraf 80, ktorý hovorí, že tovar uvedený v paragrafe 79 sa oslobodzuje od cla za podmienky, že porovnateľný tovar sa v súčasnosti v tuzemsku nevyrába, čiže v našom štáte, alebo ak dovážaný tovar nespôsobí újmu tuzemskej výrobe porovnateľného tovaru. Skutočnosť, že porovnateľný tovar sa v súčasnosti nevyrába, alebo dovážaný tovar nespôsobí újmu v tuzemskej výrobe porovnateľného tovaru, osvedčuje deklarant čestným prehlásením. Odstavec 2 hovorí, že od cla sú oslobodené aj náhradné dielce, časti a osobitné príslušenstvo tovaru uvedeného v paragrafe 79, náradie používané na údržbu, kontrolu, kalibráciu alebo opravu tohto tovaru, ak sa dovážajú súčasne s tovarom, alebo ak sa dovážajú neskôr, ak sa zistí, že sú určené pre tovar, ktorý bol prepustený do voľného obehu s oslobodením od cla, alebo ktorý sa mohol oslobodiť od cla v deň, keď sa uplatňuje nárok na oslobodenie príslušných náhradných dielcov, častí, osobitného príslušenstva alebo náradia od cla. Aby sme si bližšie vysvetlili, čo je to ten porovnateľný tovar, citujem odstavec 3, že na účely odseku 1 sa rozumie po A. Porovnateľným tovarom je tovar vyrábaný v tuzemsku, čiže u nás, ktorý má podstatné technické parametre rovnaké ako tovar, pri ktorom sa uplatňuje nárok na oslobodenie od cla a ktorý sa môže používať na rovnaké účely alebo môže poskytovať porovnateľné služby ako dovážaný tovar. Ďalej, tovar vyrábaný v súčinnosti v tuzemsku je tovar, ktorého dodacia lehota v čase objednávky nie je vzhľadom na obchodné zvyklosti podstatne dlhšia ako dodacia lehota tovaru, ktorý sa má doviesť, alebo ak táto lehota nie je o toľko dlhšia, aby tým bolo zmýšľané určenie alebo použitie tovaru podstatne dotknuté. Takže až by som vám odpovedala na tú prvú otázku týkajúce sa dovozu tovaru, ktorý bol darovaný našemu postihnutému občanovi, hovorí, že teda tento tovar zrejme nebude porovnateľný, prípadne, že sa u nás ešte nevyrába, ale slúži pre potrebu sluchovo postihnutých a ako dar je teda oslobodený od cla. Ďalším zaujímavým paragrafom tejto vyhlášky je paragraf 82, ktorý hovorí, deklarant, čiže je to osoba, ktorá predkladá jednotnú colnú deklaráciu, ktorej je zapísaný tovar, ktorý dováža,
Čiže deklarant, ktorý zamýšľa tovar uvedený v paragrafe 79, ktorý bol prepustený do voľného obehu s oslobodením od cla zapožičať, prenajať alebo scudziť za odplatu alebo bezplatne, je povinný informovať o tom príslušný colný úrad. Ak sa predmetný tovar zapožičiava, prenajíma alebo scudzuje inej osobe, ako je uvedené v paragrafe 79, platí oslobodenie od cla aj pre túto osobu, ak používa tovar na účely uvedené v paragrafe 79. V ostatných prípadoch zapožičania, prenajatia alebo scudzenia predmetného tovaru colný úrad vymeria a vyberie z tohoto tovaru clo podľa sadzieb platných v deň zapožičania, prenajatia alebo scudzenia z colnej hodnoty prijatej alebo určenej k tomuto dňu colným úradom. Až by sme si to mali vysvetliť na konkrétnom príklade, použijeme príklad z nášho prostredia. Sme Slovenský zväz sluchovo postihnutých, vystupujeme ako právnická osoba a zároveň sme občianske združenie. Rozhodli sme sa, nakoľko sme na tom, dajme tomu, veľmi finančne zdatní, máme na to financie, že pre našich sluchovo postihnutých zajdeme kúpiť pomôcky do zahraničia, teda napríklad do Českej republiky. V tomto prípade platí bod B paragrafu 79, že tieto kompenzačné pomôcky pre našich členov zakupujeme na účely vzdelávania, výchovy, ďalšieho rozvoja ich osobností a starostlivosť o tieto osoby. V tomto prípade môžeme aplikovať paragraf 82 v plnom znení. Čiže my musíme zahlásiť, že tieto kompenzačné pomôcky sme kúpili a sme ich kúpili pre našich sluchovo postihnutých občanov, ktoré im budeme zapožičiavať do trvalého užívania alebo ich dostanú v rámci možnosti zväzu bezplatne a v tomto prípade to musíme zahlásiť ako dovozca, deklarant, na aký účel bude použitý a clo by sme neplatili. Až by sme ale chceli, ako hovorí ďalší ten odstavec paragrafu 2, tieto kompenzačné pomôcky dať telesne postihnutým, ale nie cez náš zväz, ale cez ďalšiu osobu, ktorá by ich tomu predávala a podobným spôsobom, v tom prípade sme povinní okamžite túto skutočnosť hlásiť na colnom riaditeľstve a adekvátne tým výrobkom, ktoré sme dali do predaja takýmto spôsobom, nám bude dodatočne vymerané clo. Myslím si, že sú to informácie pre nepočujúcich veľmi užitočné a keď sa náhodou nedozvedeli, čo toho, ktorého nepočujúceho zaujíma, môžu sa na nás obrátiť písomne, osobne. Radi doplníme túto informáciu. Slovenská pieseň je vzácny dar, ktorú mi Pán Boh do srdca dá. Keď smutok mám vždy potešiť vie, slovenská pieseň prekrásna je. Ona sa znáša nad horami, lásku rozdáva dolinami. Žila tu s nami od dávnych dôb.
Boh mi chráni, slovenský rod. Mať rodná, keď ma kolísala, slovenskú pieseň mi spievala. Ten vzácný klenot ja v srdci mám, každúčký deň si ju zaspievam. Nech sa rozletí do všetkých miest, nech metie zlobu do všetkých ciest. Žila tu s nami od dávnych dôb, ňou Boh mi chráni, slovenský rod. Ona sa vznáša nad horami, lásku rozdáva dolinami. Žila tu s nami od dávnych dôb, ňou Boh mi chráni, slovenský rod. Príjemný, dobrý večer, vážení prítomní. Čo iný kraj, to iný mrav. Čo za vrch zajdeš, iný kroj, zvyk, pieseň, tanec tam nájdeš. Dnes svetom obdivované bohatstvo našej otčiny. V realite minulosti dôsledok ťažkého, preťažkého života. Do mesta či do susedných dedín chodiť peši ďaleko. A na čo aj? Zem žiadala svoje, aby dala skývu chleba. Robiť bolo treba. Už a tak mnohých ľudských spoločenstvách, keďže sa človeku žiadalo byť medzi ľuďmi, spontánne, autorsky, anonymne tá krása vznikala. Rozhľadnime sa vôkol, nespoľahky, tentokrát u našich priateľov, v Merine, kde chce vás pozdraviť folklórna skupina Večernica, ktorá pracuje pri miestnom odbore Matice slovenskej Trenčianskej turnej. Snahou tohto kolektívu je zachovávať a šíriť tradície našich starých otcov a materí. Načereli sme do klenotov nášho ľudu a koľko sme vládali vybrať očariny samých krásov, ponúkame na zliadnutie i vám. Ja vám prajem pekný umelecký zážitok.
tepli, a ty mi otvárať nechodíš. Košielku vyšší
Opakovanie je matkou múdrosti. Skutočne múdre príslovie. Preto si aj my pripomeňme niektoré posunky, ktoré sú veľmi časté v tomto období, alebo aj nové. Budú to tieto slová a posunky. Politika. Politika. Zo zahraničia nám prichádza nový posunok. Politika. Bez tých prstov. Ale u nás platí politika. Prezident. K tomu nemám čo dodať. Prezident. Vláda. Vláda. Riadi niečo. Vláda. Predseda vlády. Predseda vlády. Niekedy ukazujú aj predseda, niektorí nepočujúci, vlády. Obidve verzie platia, ale zatiaľ predseda vlády. Minister. Podobne ako prezident, ale všetky prsty vystrčené. Minister. Minister. Diplomat. Diplomat. Taká šerpa bola, kedy sa používala v diplomatických službách a podľa toho diplomat. Vyslanec. Vyslaný ako poslanec alebo také niečo. Takže vyslanec. Vyslanec. Poslanec. Len jedna časť posunku. Pred chvíľu čo bol. Poslanec. Poslanec. Socializmus. Ešte sa užíva aj toto slovo. Socializmus. Socializmus. Je to odvedené od sociálneho a organizačného. Prečo? Neviem. Kapitalizmus. Kapitalizmus. Zrejme taká peňaženka. Lákavá predstava. Kapitalizmus. V niektorých prípadoch aj naznačenie veľkého brucha. Kapitalizmus. Ale u nás stále prevažuje kapitalizmus. Demokracia. Demokracia. Zrejme odvodené od toho vyslanca, ale demokracia. Referendum. To je veľké hlasovanie, preto referendum. Referendum. Komunálne voľby. Komunálne voľby. Sú dole a široké veľa. Komunálne voľby. Parlament. Je to parlament, čiže schôdza nejakého zhromaždenia. Parlament. Koalícia. Spojenci. Alebo takto. Čiže koalícia alebo koalícia. A naopak opozícia. Opozícia, to je ako protest, opozícia, alebo proti niečomu opozícia. Odbory. Zatiaľ sa u nás používa posunok odbory. Odbory. Musí byť súvislosť, lebo inak je tam na tento posunok viac významov. Petícia. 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 Podanie nejakých podpisov. Petícia. Štrajk. Robiť a povstať. Štrajk. Štrajk. A sociálne zmierenie je podobné ako socializmus, ale menším spôsobom, okruhom. Sociálne zmierenie. Sociálne zmierenie. Odtiaľ tieto posunky na budúce prinesieme ďalšie.
Ďakujeme za pozornosť.